Pekný dobrý deň, dámy a páni, nachádzame sa v kúpeľoch Brusno a Dominik sa lúči. Servus Dominik, si mi behol do záveru. Nachádzame sa v kúpeľoch Brusno a dnes večer tu bude v rámci víkendu s Maduárom v kúpeľoch Brusno koncert skupiny Maduár. Ako také malé prekvapenie, náš kooperujúci subjekt, možno aj nájdeme Ivana Bagová, urobí taký predkrm hodný víťazky hlasu Československa, ktorá ma nevníma teraz. Ahoj Ivanka, čau. Ahoj, si pripravená na večer? Samozrejme, už sa veľmi teším, lebo... Ako vždy, že? Áno, ešte predtým si pôjdem asi zaplávať, lebo času je dosť do 10. hodiny. Trošku zrelaxovať, že? A teší sa a na všetky? Potom makať, makať, makať. Tak to je dobré, Ivanka to má makať, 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 my tu máme príjemné zúžitočné. Tešíme sa na všetkých, samozrejme aj z Ivanko, toho dnes večer. No a práve prebieha zvuková skúška. Možno. Ďakujeme Bélovi, DB Centrum. Že sme pripravení aj s našimi šúrkami, s mikrofónmi.